Ahojte, vítam vás pri správach zo svetla. Dnes tu mám pre vás výklad pre dve skupinky na tému, ako vníma náš vzťah. Prvá skupinka je sovička a druhá skupinka je anielik. Rozhodnite sa, ktorá skupina vás viac priťahuje a ja začnem s skupinou sovička. Anielika dáme zatiaľ bokom. Takže máme otázku, ako vníma náš vzťah. Pripravila som si dopredu dve karty pre vás. A to z kariet, ktoré sa volajú energia. Máme tam pohyb. Ako vníma váš vzťah? Aby ste videli tú kartu. A druhá karta je hojnosť. Trošku si to tu posuniem. Vníma vo vašom vzťahu veľa zmien. Ten vzťah sa posúva, ten vzťah prechádza nejakými zmenami. Vyzerá to tak, že možno jeden chce rýchlejšie tie zmeny ako druhý. Možno ten jeden nie je ešte úplne na to pripravený, alebo vníma to tak, že ten druhý mu uteká dopredu a že je to na ňo príliš rýchle, ale inak vníma ten váš partner, váš vzťah tak, že je spokojný, je šťastný a má čo hľadal, má čo chcel a je spokojný v tom vzťahu. Vníma vás ako také splnenie svojho cieľa. Vy spolu aj viete mať dostatok, a má dostatok či už hmotných vecí, alebo takú tú hojnosť, ako je na tejto karte anielskej. To znamená, že vy spolu sa máte dobre, že máte to, čo potrebujete. Pozrieme sa bližšie na tarotové karty, že ako vníma ten váš vzťah, váš partner, že ako vníma vzťah partner osoby, ktorá si vybrala skupinu so sovičkou. Takže priamo karty miešam a vyberáme tieto karty. Čiže je tam 6 pohárov, 8 pentaklov, 3 mečov, je tam nejaké trápenie. Dáme si trošku viac tých kariet. Je tam zmena nejaká a v tom zmysle, že buď spolupracujete, alebo sa poznáte z nejakého štúdia, alebo sa poznáte už dlhšie, poznáte sa buď v rámci práce, alebo niečoho, čo robíte spolu a on vníma ten váš vzťah tak, že je to niečo nové a je to zábava. On vníma ten vzťah tak, že je mu s vami dobre a viete sa spolu zabaviť, viete sa spolu zasmiať. Je tam ako keby začiatok toho vzťahu. Možno, že len ste boli vo vzťahu nejakom kamarátskom, alebo že ste spolužiaci, alebo ste spolupracovníci, alebo niečo také, niekde sa stretávate pravidelne spolu. Bolo to na báze priateľstva, ale on to vníma tak, že je tam niečo, čo vám chce ponúknuť viac. Chce vám ponúknuť niečo nové, chce vám ponúknuť priateľstvo, chce vám ponúknuť lásku. Máme tu tú 3 mečov, to znamená, že je tam nejaké trápenie, niečoho buď jeho trápi, alebo je tam niečo také, že máte niekto z vás alebo obidvaja iných partnerov, alebo je tam nejaký takýto problém, je tam nejaký problém, ktorý ho môže trápiť. Že možno nejakým spôsobom, v nejakom zmysle, to už vy viete presnejšie, v akom ten vzťah môže spôsobovať niekomu bolesť alebo nejaké ublíženie. Takže buď to zvykne byť karta nejakej nevery alebo trojuholníka, alebo nejakej proste bolesti, ktorú tam môžem niekomu spôsobiť alebo mne bola spôsobená. Alebo tá bolesť, ktorú som možno v predchádzajúcom vzťahu mala, bráni nejak začiatku tohto vzťahu. Ale je tam pohyb a posun v tom vzťahu, čiže pokiaľ ste aj zatiaľ v takom k tom kamarátskom, spolupracovníckom vzťahu, alebo proste len takom, že sa poznáte, tak z jeho strany je tam tá ponuka, on vám ponúkne tú lásku, alebo pozve vás na rande, alebo proste bude mať záujem s vami tráviť čas, pôjdete možno na nejakú
zábavu, teraz bude obdobie plesov alebo zábav rôznych, takže buď vás nikam pozve, vyzerá to tak, že môžete byť aj v skupine nejakých ľudí, hej, že sa stretávate v nejakej skupine ľudí a bude nejaká party, nejaký vianočný večerok alebo niečo také. Takže on ten váš vzťah vníma pozitívne, je mu s vami dobre, je to pardon, je mu s vami dobre, on tam má city ku vám, vidíte, že aj tu je niekto, kto ponúka tú lásku, takže ja si myslím, že pokiaľ ešte nie ste spolu, takže oficiálne to nazvime, tak on s tou ponukou príde, pretože tu máme vlastne ten cit už prejavený a ponuku aj páže pohárov, aj pentaklov, tá ponuka tej lásky a takého nejakého zblíženia z jeho strany tam určite bude. Ide mu zatiaľ, by som povedala, o zábavu, o priateľstvo, také od niečo viac možno, ale smeruje to k tomu, že môže to byť príjemný vzťah, môže to byť dobrý vzťah, pretože je tu tá karta tej hojnosti, to znamená, že si budete naplňať tie svoje potreby, túžby, sny. Takže ja by som povedala, že sú to naozaj pekné karty. Tie karty hovoria o tom, že váš vzťah vníma pozitívne, je tam cit, je tam láska, je tam táto trojka mečov, čo znamená, že môže tam byť buď iná osoba, alebo bola, alebo že niečo tam trápi jedného z tých partnerov. Ale inak sú tie karty veľmi pozitívne a si myslím, že príde k posunu toho vzťahu minimálne k tomu, že budete spolu chodiť, alebo ak už spolu chodíte, že proste bude tam posun na tú ďalšiu úroveň. Hej, budete sa stretávať, alebo vám ponúkne proste nejaké také častejšie stretávanie sa, vídanie sa, bude mať záujem stráviť s vami čas. Že si myslím, že bude tam ten posun na vyššiu úroveň, už v nich ten váš vzťah je v akejkoľvek fáze, ale skôr si myslím, že je v takej začiatočnej fáze, pretože tu sú tie pážatá, ktoré v podstate začínajú, nám to je tam tá ponuka, je tam tá možnosť, ale tým, že tu je taká tá hojnosti, tak ja by som povedala, že naozaj môže to byť pekný vzťah a môžete si splniť tie svoje sny, očakávania, túžby, že budete spokojní spolu. Tak si myslím, že to bol pekný výklad, že môžete ísť do toho smelo. Myslím, že tie jeho úmysly sú úprimné, že má o vás záujem. Dobre, ďakujem za pozornosť a prejdeme ku druhej skupinke. Tieto karty si odložím. Prejdeme ku druhej skupinke. Druhou skupinkou bol anielik. Pre anielika som si z energií vytiahla. No, to je veľmi pekný vzťah. Toto bude veľmi pekný vzťah. Starostlivá láska to nazvime. Starostlivé spojenie. Vidíte tu zamilovaný pár, ktorí sa majú radi. Ten muž obdivuje tú ženu, chráni tú ženu, má pre ňu darček, ľúbi ju zjavne. A uzdravenie. Čiže naozaj veľmi pekný vzťah. A ak aj boli problémy, tak dojde náprave tých problémov. Čiže vidíme toto uzdravenie. To znamená, že tento vzťah má veľmi dobré pevné základy a pokiaľ aj boli nejaké problémy alebo máte nejaké problémy, tak dojde k liečeniu. Vy navzájom seba liečite možno z predchádzajúcich nejakých problémových vzťahov alebo nepekných rozchodov alebo nejakých zlomených srdc. Ale tento vzťah je naozaj o tej starostlivej láske, o prejave lásky, záujmu jeden od druhého, o pomáhaní si a o liečení si rán z minulosti. Pozrieme sa ešte na tarotové karty, čo nám k tomu povedia viac. Ale na základe týchto kariet musím povedať, že je to vzťah, kde mali ste sa stretnúť, máte si pomôcť, máte sa starať o seba. Pozrieme sa ešte na tarotové karty z Golden Tarotu. Tu mám dneska karty. Takže ako vníma váš vzťah, váš partner? No to je krásne. Láska, so pohárov. No, máme tam síce nejaké obmedzenie. Žena, zmena. No, toto je nádherné. Ešte vám ukážem aj tú kartu, ktorá bola na spodu. Na spodu máme 6 holí.
čo je vlastne karta víťazstva. Karta víťazstva. Niečo vás tam ale trápi, lebo pod ňou mám 9 mečov, tu mám 8 mečov. Je to vzťah, ktorý naozaj je založený na láske. Je tu veľa, veľa lásky. Veľa, veľa lásky. Vidíme to aj na tejto hneď prvej karte. Máme tu eso pohárov, máme tu kráľovnú pohárov, máme tu zamilovaných. Takže naozaj je tu veľa, veľa lásky, veľa, veľa citu. Zároveň ale aj strach. Zároveň ale aj strach ísť asi do toho. Príde vám to príliš možno romantické. Môže to byť tak, skôr by som povedala, že tá žena má strach, že má strach z niečoho. Bolo jej zjavne, jej bolo ublížené, pretože vidíme tú kartu toho uzdravenia. Takže si myslím, že skôr z tej strany ženy jej bolo asi ublížené a bráni sa tomu, tej ponuke, tej lásky, ale musíte to zmeniť a rozhodnúť sa pre tú lásku, aby aj z vás sa stala tá cisárovna. On vás tak vníma ako ženu, s ktorou chce byť, ako ženu, ktorá spĺňa všetky jeho očakávania a predstavy. Čiže aby ste sa stali tou cisárovnou, musíte sa rozhodnúť a nebáť sa toho, že zase vám niekto zlomí srdce, alebo zase vás niekto sklame, pretože zjavne to sklamanie tam bolo, ale tento vzťah vás má vyliečiť, tento vzťah vás má uzdraviť a naozaj sa budete cítiť ako žena, ako tá jediná pre neho. Lebo on vás tak vníma. On vás tak vníma, že vám tú lásku chce dať. Je to veľká zmena aj pre neho. On to podľa mňa ešte takto silno necítil v žiadnom inom vzťahu. A vidí, že vy sa toho bojíte kvôli nejakému možno nejakej strate z minulosti alebo z nejakého zlomeného srdca alebo nejakých problémov. Ale nastáva tá zmena, keď máte zažitú lásku. Keď máte zažitú lásku a dobre to dopadne, lebo tu máme aj tú šesku holí, ale sama sebe bránite tým, že strašne premýšľate. Nepremýšľajte až toľko nad tým. Užívajte si to, čo je. Užívajte si každý deň. Netreba plánovať dopredu. Treba sa tešiť z toho, čo je teraz. Tá láska tam je z jeho strany. On vás bude naozaj si hýčkať. Tú lásku vám prejavovať. Ale nepremýšľajte nad tým, čo by sa mohlo stať a čo keby. Nie. Užívajte si to pekné a otvorte sa tej láske. Nebraňte si sama sebe, lebo nikto vám nebraní, iba vy si bránite. Sama sebe bránite tým, že príliš premýšľate a o všetkom dumáte, a čo by sa mohlo stať a čo keby toto, čo keby tamto, neriešte to. On tam tú lásku má, naozaj vás má rád, vidí vás ako, môžem povedať, aj ženu svojho života, hej, že naozaj vás vidí ako krásnu ženu. Ale nebraňte si tomu. Uzdraví vás to, tento vzťah vás má uzdraviť. Takže nechala by som tento výklad. Týmto by som to uzavrela, teda je to veľmi pekný výklad a treba sa otvoriť láske, užívajte si tú lásku. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne.